Ďaleko, predaleko, až kdesi na samom konci sveta, kde slnko vstáva z morských vln, leží Japonsko. Ľudia ho odpradávna nazývajú krajinou vychádzajúceho slnka. Vysoko v horách, na vrchu skaly Takamine, stál dom známeho mudrca. Ľudia sa už z diaľky klaňali jeho múdrosti, veď nebolo knihy, ktorú by neprečítal. Až sa raz stalo, čo nik nečakal. Mudrc po celé dni nejedol, nerozprával, i knihy sa mu zunovali. Nuž nečudo, že sa jeho dve céry, Yoshiko a Tamae, začali báť o jeho zdravie. Veru, že veľa vody pretieklo popod skalu Takamine, kým sa Monoshiri céram prihovoril. Pochopil som, milé cérky, že nie som zďaleka taký múdry, ako som si myslel, keď som bol mladý. Pozrite, aká šedivá je už moja hlava, a predsa som sa v tejto vzácnej knihe dočítal o akomsi ohni a vetre ukrytom v papieri. Od tých čia sa trápim, premýšľam, čo by to mohlo byť. Ako vám môžeme pomôcť, otče? Máme prečítať všetky tieto knihy a v nich nájsť správnu odpoveď? Céry sa dohovorili, že odpovede na záhadné otázky prinesú otcovi oni samé. Márne im otec bránil. Dlho ich cesta viedla hlbokým lesom. A keď sa už báli, že zablúdili, napadlo im, že sa vyšplhajú na najvyšší strom. Len tak nájdu cestu z lesa von. Aké však bolo ich prekvapenie, keď neďaleko zbadali akýsi kláštor. Ale ani múdry mních nepoznal odpoveď na otázky starej knihy. Radšej ich poslal za učeným hvezdárom, ktorý žil vo vysokej veži. Ale ani on nevedel odpovedať, a preto ich odporúčal rovno do cisárskeho paláca. Najmúdrejší cisárov rad sa najskôr dlho premýšľal, a potom prikázal svojim pomocníkom, aby spravili pokusy. Oheň či vietor ukrytý v papieri, nehnevajte sa, ale to nie je možné. A zdá sa vzácna kniha mýli. Sk-
Sklamané sestry, ktorým ani chýrni učenci nevedeli poradiť, sa rozhodli, že odpoveď na svoje otázky skúsia hľadať medzi obyčajnými ľuďmi. Keď predavač papierových hračiek na trhu zbadal ich smutné tváre, prisľúbil, že im pomôže. Pozval ich do dielne, kde spolu so svojim bratom vyrábali najkrajšie papierové hračky v celom cisárstve. Oheň ukrytý v papieri? To je jednoduché lampión a v ňom zapálená sviečka. A vietor ukrytý v papieri? Predsa papierový vejár. Len ten robí pri pohybe jemný váhan. V domčeku na skale Takamine bol starý mudrc Monoširi konečne spokojný. A jeho radosť bola o to väčšia, keď sa dozvedel, že jeho céry budú mať za mužov múdrych a šikovných mládencov.